Gašparovič. V tomto krátkom videu si predstavíme súhvezdie vlasy Bereniky pomocou Wikipédie a Microsoft Worldwide teleskopu. Súhvezdie je známe už od staroveku. Keď si pozrieme anglický článok, tak tam hovoria, že je to tradičný asterizmus, teda niečo ako menšie súhvezdie, ktoré bolo definované v moderných 88 súhvezdiach a bolo lokalizované, alebo teda aj menej ďaleko súhvezdia Lev, ku ktorému pôvodne aj patrilo. Toto súhvezdie uverejnil Johann Bayer v roku 1603 vo svojom atlase Uranometria. Legenda. Podľa mytológie tu mohli byť vlasy krásnej Bereniky, egyptskej kráľovnej, keď bol im manžel král na nebezpečnej výprave proti Asýrčanom, slúbila bohyni Venuši ako dar svoje krásne vlasy, ak sa vráti živý a zdravý. Stalo sa, uložila do Venušiho chrámu a Venuše sa to páčilo a dala ich teda na oblohu. Hviezdy, je tu viacero zaujímavých hviezd, aj keď súhvezdie samotné je samozrejme relatívne malé. Objektov, je tu samozrejme ďalej viacero objektov, ako veľa galaxií a nejaké tie hviezdokopy. No a nachádza sa tu tzv. Kopa galaxií Coma. Teda z celej súhvezdie sa volá Coma Berenices, teda vlasy Bereniky, a teda kopa galaxií Coma. Kopa galaxií Coma je veľká kopa galaxií s viac ako 1000 galaxiami a nachádza sa cca 350 miliónov svetelných rokov od nás, pričom priemer je cca 10 miliónov svetelných rokov. Čiže týmto je to súhvezdie veľmi zaujímavé, že sa tam nachádza takáto zaujímavá kopa galaxií, alebo je viditeľná skrz ako keby okno tohto súhvezdia táto kopa galaxií. Do tohto súhvezdia zasahuje aj časť kopy galaxií Virgo, teda kopy galaxií Panna, kde je okolo 1300 až 2000 galaxií. Poďme si súhvezdie priamo pozrieť vo Worldwide teleskope. Tu máme hneď ten Coma Cluster, čiže tú kopu galaxií. Dúfam, že to je ono. Áno, je. Takže tu vidíte, ako vyzerá kopa galaxií. Je to niečo ako otvorená hviezdokopa, až na to, že každé to svetielko je galaxia. Samozrejme, objekt je to veľmi vzdialený. Tu máme niečo. Áno, tu je nejaká časť tohto poľa galaxií. Takto to vyzerá v bežnom teleskope a takto to vyzerá, keď sa to zvýrazní. Toto je asi záber, ani neviem z čoho. Ťažko povedať. Je tu tých galaxií naozaj veľa. Až to vybehne. Toto video bola kde? No, nevadí. Niečo iné ako GSS. Nevadí. Takže tu je tá kopa galaxií vlasy Bereniky. Ako vidíme, je to priamo na línii toho súhvezdia. A to je asi ten najzaujímavejší objekt. Samozrejme, máme toho viac. Máme tu aj pekný pohľad na nejakú ďalšiu galaxiu. Teda by som povedal pohľad do jej stredu, lebo to je vždy zaujímavé do toho stredu. Ťažko vidieť. Klasický prípad je problém našej galaxie, kde my sme vlastne niekde na okraji a do stredu pochopiteľne nevidíme, pretože je tam obrovské množstvo materiálu a preto galaxia, ktorá je nám ako keby na plocho, je zaujímavá, že sa môžeme viacej priblížiť pohľadom do toho stredu tej galaxie. Čo tu máme ešte? Tu sú nejaké kolidujúce, teda spájajúce sa galaxie. Nám odporúčajú. A tu sa asi pravdepodobne stretli vysokými rýchlosťami a to už je druhé priblíženie. Tu vidíte, že tie stredy sa síce spájajú, ale niektoré z tých ramien sa dostávajú do veľkej vzdialenosti aj od tej pôvodnej galaxie. Čo je teda zaujímavé.
To sme si pozreli, toto si pozrieme. Samozrejme pozeráme vzdialené objekty, pretože sme mimo Mliečnej cesty a teda najzaujímavejšie objekty sú galaxie. Tu máme blízky pohľad na túto galaxiu Messier 100. Špirálová galaxia v súhvezdí Vlasy Bereniky. Máme tu potom aj samozrejme od Hubble na Hubble site popísané veci, že čo a ako. Takto tá galaxia vyzerá klasicky. No a to je ten rozdiel, prečo existuje Hubble teleskop, že potom vznikajú výrazne kvalitnejšie obrázky. Toto samozrejme nie je úplne najkvalitnejší na hubblesite.org by ste našli samozrejme kvalitnejšie potom, keď máte záujem. Samozrejme tých galaxií je tu viacero, keď sa pozrieme, vidíme do relatívne veľkej vzdialenosti v kozme, aj tu. A tu by mala asi pravdepodobne, áno, tu je Panna, čiže tu by nám mala byť tá skupina galaxií vo Virgu, teda v Panne. No, čo tu máme ďalšieho? Ešte ďalšia galaxia. Ktorú teraz konkrétne nevidíme nič, do stredu vidíme len ten okraj. Takže to sú tie problémy pri sledovaní. Samozrejme galaxia sa nebude otáčať tak, ako nám to vyhovuje. Máme tu sa aj hviezdokopu, vynikajúce v tejto oblasti a relatívne hustú gulovitú hviezdokopu M53, ktorá teda automaticky pravdepodobne patrí k našej galaxii. No a to by bolo asi k tým vlasom Bereniky všetko. Vidíme, že tu je Lev, sú vlasy Bereniky a tu je povozník, alebo teda oráč. Takže asi takto by sme. Ekliptika je samozrejme dole, kde je Panna s Levom. Takže toľko k vlasom Bereniky, ktoré sú zaujímavé hlavne tou skupinou galaxií a potom zaujímavý zábermi niektorých galaxií, ktoré nám poskytuje Hubble teleskop. Ďakujem za pozornosť, Martin Gašparovič.